Čaute, čaute, volám sa Zuzka a som vedúca firmy Hľadám farby. Prišla som vám povedať niečo o kompatibilných a originálnych toneroch. Ako to vlastne spoznáte, aký je medzi nimi rozdiel? Na originálnom toneri máme vyrazené logo výrobcu. V našom prípade je to HP. Na kompatibilnom toneri také logo nesmie byť, kvôli ochrane autorských práv. Taktiež máte logo výrobcu aj na tlačiarni. Tak a potom som vám vlastne chcela vysvetliť, kde sa tieto tonery vyrábajú. Originál toner sa vyrába v podstate ani neviem kde, myslím, že to bude Japonsko, ale určite je to tam, kde sa vyrába aj vaša tlačiareň. Kompatibilný toner vyrába alternatívny výrobca a myslím, že to bude Čína. Repasovaný toner je vlastne renovácia originálneho toneru a vyrábajú ho naši slovenskí chlapci, našťastie. Pýtate sa sami seba, ako je to s kvalitou? Originál toner je síce kvalitnejší, má kvalitnejšie výtlačky, ale za tú cenu vám to stojí. Ja myslím, že nie. Kompatibilný toner vám na bežné použitie úplne stačí. Prečo je vlastne cena originálu taká vysoká? Originál výrobca veľa investuje do marketingu, vývoju a taktiež do komponentov, čiže do materiálov. Kompatibilný výrobca iba kopíruje originálneho výrobcu. To máte presne to, ako keď si kúpite fejkové hodinky, ako mám ja teraz. Pokazil sa vám toner alebo kartridž? Teraz vám poviem, ako je to so zárukou. Vlastne my nevymieňame nič. Ale nie, poviem vám pravdu. Na každý toner, či kompatibilný alebo originálny, máte 2 roky záruku. Čiže keď sem prídete alebo nám ho pošlete, vymeníme vám ho kus za kus. Tak, a to je z mojej strany všetko. Keď sa chcete naozaj niečo dozvedieť, navštívte našu stránku www.hladamfarby.sk a tam máme kolónku Poradňa. Prajem vám príjemné nakupovanie, pekný deň a ďakujem za pozornosť.